Vedeli ste, že na to, aby ste rodine zabezpečili dostatok kalórií na prežitie, nepotrebujete hektáre pôdy, ale stačí vám niečo, čo máte pravdepodobne práve teraz vo svojej kúpeľni? Znie to bláznivo, ale je to tak. Dnes sa pozrieme na to, ako vypestovať zemiaky v obyčajnom koši na bielizeň. Áno, počujete správne. V tomto videu vám ukážem absolútne fascinujúci survival trik, ktorý mení pravidlá hry v domácom pestovaní. Sľubujem vám, že na konci tohto videa sa už nikdy nepozriete na plastový kôš rovnakými očami. Možno si myslíte, že zemiaky patria len na veľké polia a vyžadujú si ťažkú prácu s motikou. Ale čo ak je to všetko len mýtus? Čo ak vám poviem, že najlepšie výsledky dosiahnete bez jediného kopnutia do zeme? Pripravte sa na to, že odhalíme tajomstvo, ktoré mnohí skúsení pestovatelia taja. Chcem sa vás hneď na úvod opýtať. Veríte, že je možné vypestovať jedlo pre celú rodinu len na jednom jedinom metri štvorcovom? Napíšte mi svoj názor dole do komentárov, som veľmi zvedavý, na ktorej strane barikády stojíte. Zemiaky sú už stáročia základným kameňom prežitia v mnohých kultúrach. Keď ich v 16. storočí priviezli z Južnej Ameriky do Európy, spôsobili doslova revolúciu. Zachránili celé národy pred hladomorom, pretože dokázali rásť aj v chudobnej pôde a poskytovali obrovské množstvo energie a vitamínov. V časoch vojen a kríz boli zemiaky často jediným spoľahlivým zdrojom potravy, ktorý sa dal ľahko uskladniť na zimu. Dnes však čelíme inému problému. Nemáme priestor. Väčšina ľudí žije v bytoch alebo domoch s malými pozemkami. Preto sa začali objavovať inovatívne metódy mestského záhradkárstva a tzv. Vertikálneho pestovania. Koncept spočíva v tom, že nevyužívame plochu do šírky, ale priestor do výšky. A práve tu sa zrodila geniálna myšlienka spojiť odolnosť zemiaka s obyčajným košom na bielizeň. Tento prístup prevzali tzv. Prepri, teda ľudia pripravujúci sa na krízové situácie, pretože je mimoriadne nenápadný, prenosný a extrémne efektívny. Takže poďme si to rozobrať krok za krokom. Predstavte si tradičné pole plné zemiakov, pravdepodobne vidíte obrovské lány zeme, ťažkú poľnohospodársku techniku a hodiny úmornej práce na priamom slnku. To je klasická predstava, ktorá mnohých ľudí odrádza od toho, aby si vypestovali vlastné jedlo. Ale my ideme tento obrovský priestor zredukovať na niečo kompaktné. Kôžna bielizeň v sebe ukrýva neuveriteľný potenciál pre vertikálne pestovanie. Namiesto toho, aby rastlina rástla len do šírky po povrchu, nútime ju rásť do výšky a vytvárať plody v poschodiach pekne nad sebou. Zemiaky sú pre tento systém absolútne ideálne. Ich koreňový systém je prispôsobený na to, aby hľadal živiny všade, kde cíti vlhkosť a priaznivé podmienky. Keď im poskytneme správne prostredie v uzavretom priestore, začnú sa diať doslova zázraky. Odborníci na prežitie tento trik poznajú už dlho. Umožňuje im to vyprodukovať obrovské množstvo kalórií na ploche menšej ako 1 štvorcový meter. Nepotrebujete traktor, nepotrebujete dokonca ani rýl. Všetko, čo potrebujete, je pochopiť, ako sa zemiak správa, keď je pod zemou. A práve tu náš kôš na bielizeň prevezme rolu dokonalého záhona. Ale prečo práve kôš na bielizeň? Možno si hovoríte, prečo nepoužiť obyčajný veľký plastový kvetináč alebo starý sud? Odpoveď je veľmi jednoduchá a skrýva sa v anatómii koreňov. Korene zemiakov a hlúzy zúfalo potrebujú kyslík. Ak ich zavriete do pevnej plastovej nádoby bez prístupu vzduchu, pôda sa rýchlo premočí, zadusí sa a vaše zemiaky jednoducho zhnijú. Kôš na bielizeň má však po celom svojom obvode desiatky, ba až stovky malých otvorov. Tieto otvory zabezpečujú dokonalú cirkuláciu vzduchu. Funguje tu fascinujúci proces, ktorý botanici nazývajú vzdušné orezávanie koreňov. Keď koreň rastliny dorastie až k otvoru v koši a dotkne sa suchého vzduchu, jeho špička prirodzene odumrie. Rastlina na to zareaguje tak, že vytvorí množstvo ďalších bočných koreňov vo vnútri nádoby. Výsledkom je obrovský, hustý a zdravý koreňový systém, ktorý dokáže absorbovať oveľa viac vody a živín. Viac živín znamená viac zemiakov. Je to dokonalý biologický trik. Poďme k výberu toho správneho koša. Nie každý kôž je totiž rovnaký. Ideálnym kandidátom je vysoký kôž na špinavú bielizeň, ktorý má objem aspoň 50 až 70 litrov. Čím vyšší je kôž, tým viac vrstiev zemiakov do neho dokážeme posadiť. Materiál by mal byť pružný a pevný plast. Dajte si pozor na veľmi lacné a krehké plasty, ktoré by po niekoľkých týždňoch na prudkom letnom slnku mohli prasknúť. Ak doma nájdete starý kôž, ktorý už nevyužívate, je to absolútne perfektné, pretože recyklujeme.
Predtým, ako ho začneme plniť, uistite sa, že má otvory nielen na bokoch, ale aj na úplnom dne. Ak na dne otvory nie sú, vezmite vrtačku alebo nahriaty klinec a urobte tam zo pár dier. Toto je kriticky dôležité. Bez ohľadu na to, ako dobre dýchajú boky koša, prebytočná voda zo zalievania musí mať kaďal odtekať preč. Stojatá voda na dne nádoby je tichým zabijakom a najčastejšou chybou, ktorú začiatočníci robia. Teraz si poďme niečo povedať o samotných zemiakoch. Toto je moment, kde prichádza na rad jedno veľké vyvrátenie mýtu. Veľa ľudí si myslí, že stačí zobrať akýkoľvek zemiak zo supermarketu, ktorý im začal klíčiť v špajzi, a hodiť ho do zeme. Áno, zemiak pravdepodobne vyrastie. Ale zemiaky z bežného obchodu sú často chemicky ošetrené prípravkami proti klíčeniu, aby dlhšie vydržali v regáloch. Navyše môžu prenášať rôzne skryté choroby, ktoré zamoria vašu pôdu. Pre najlepší a najbezpečnejší výsledok by ste si mali zaobstarať certifikované sadbové zemiaky z overeného záhradníctva. Sú testované a zaručené zdravé. Pred samotným sadením ich musíme prebudiť k životu. Tento proces sa nazýva predkličovanie. Zemiaky jednoducho uložíte do starého obalu od vajec a položíte ich na svetlé a chladnejšie miesto, napríklad na parapet okna. Po 2 až 3 týždňoch z nich začnú vyrastať hrubé, silné a zelené klíčky. Tieto klíčky sú plné sily a zaručia, že rastlina vyštartuje zo zeme ako raketa. Príprava správnej zeminy je polovica úspechu. Toto nie je situácia, kde jednoducho vykopete trochu hliny spoza domu a nasypete ju do koša. Bežná záhradná zemina je totiž v nádobách príliš ťažká, po zaliatí sa zhutní na tvrdý betón a zadusí korene. My potrebujeme vytvoriť niečo, čo bude ľahké, vzdušné a plné živín. Ideálna zmes na pestovanie v koši sa skladá z 3 dôležitých zložiek. Prvou je kvalitný kompost, ten dodá rastlinám potrebnú silu a výživu na celé mesiace rastu. Druhou zložkou je kokosové vlákno alebo rašelina. Táto časť pôsobí ako špongia, udržiava vlahu, takže kôž nevyschne ani počas horúcich dní. Treťou a možno najdôležitejšou prísadou je perlit. Sú to tie malé biele guličky, ktoré môžete vidieť v kupovaných substrátoch. Perlit zabezpečuje dokonalú drenáž a udržiava pôdu sypku. Keď tieto 3 veci zmiešate dohromady v rovnakom pomere, vytvoríte luxusnú posteľ, v ktorej budú vaše zemiaky doslova žiariť šťastím. Začíname s prvou vrstvou. Tu často narážame na ďalší starý záhradkársky mýtus. Mnoho ľudí vám povie, aby ste na dno koša nasypali vrstvu štrku alebo rozbitých tehál pre lepšiu drenáž. Dnes už vieme, že to nie je pravda a dokonca to môže uškodiť. Voda sa totiž prirodzene drží nad vrstvou štrku a vytvára tzv. Perched water table, čiže zavesenú hladinu vody. Namiesto štrku stačí na dno položiť kúsok novín alebo kartónu, aby vám hlina neprepadávala cez najspodnejšie diery. Následne nasypte približne 10 až 15 cm našej pripravenej vzdušnej zmesi. Túto vrstvu jemne utlačte rukami, ale nie príliš silno. Potrebujeme zachovať jej štruktúru. Toto bude základný tábor pre naše prvé zemiaky. Práve do tejto hĺbky budú rastliny spúšťať svoje hlavné vyživovacie korene, ktoré budú pumpovať energiu smerom nahor do celej obrovskej štruktúry. Ukladanie sadbových zemiakov má svoje jasné pravidlá. Keď máte pripravenú základnú vrstvu substrátu, vezmite svoje predklíčené zemiaky. Ideálny počet pre štandardný kôš na bielizeň sú 3 až 4 stredne veľké zemiaky. Menej je v tomto prípade skutočne viac. Ak by ste ich tam natlačili 10, budú si navzájom konkurovať o vodu a živiny a namiesto veľkých plodov získate len hrbu maličkých guličiek. Zemiaky uložte rovnomerne od seba tak, aby klíčky, ktoré sme tak starostlivo vypestovali na okne, smerovali priamo hore k oblohe. Jemne ich zatlačte do substrátu, aby mali dobrý kontakt so zemou, ale nesnažte sa ich rozpučiť. Týmto krokom sme založili našu prvú, najnižšiu generáciu rastlín. Následne ich zasypte ďalšou vrstvou hliny, hrubou asi 10 cm, takže zemiaky budú úplne schované v tme. Poriadne a s citom celú zmes zalejte odstátou vodou. A teraz začína prvé čakanie. Počkáme pár týždňov a zrazu to príde. Z hliny vyrazia prvé sitozelené lístky. Toto je ten moment, kedy začína skutočná mágia vertikálneho pestovania v koši. Zemiak je rastlina, ktorá má jednu fantastickú vlastnosť. Kedykoľvek jej stonku zasypete zeminou, nezačne hniť.
Naopak premení časť tejto pochovanej stonky na nový koreňový systém a na týchto nových koreňoch začne tvoriť ďalšie a ďalšie zemiaky. Tomuto procesu sa hovorí kopcovanie. Keď vaše rastliny vyrastú do výšky zhruba 15 až 20 cm nad povrch hliny, vezmete ďalšiu dávku našej zeminy a jednoducho ich zasypete. Nechajte trčať len úplné vrcholky rastlín, zhruba posledné 4 cm listov. Vyzerá to drasticky, ale rastlina tento krok doslova miluje. Do pár dní opäť dorastie do výšky a vy proces zopakujete. Týmto spôsobom postupne zaplňate celý kôš smerom nahor a nútiť rastlinu budovať dlhočízny podzemný kmeň plný nových zemiakov. Tu však musíme urobiť jedno veľmi dôležité rozdelenie, o ktorom vie málo kto. Nie všetky zemiaky dokážu fungovať v tomto systéme nekonečného zasypávania. Existujú dva hlavné typy zemiakov: determinantné a indeterminantné. Determinantné zemiaky, teda zvyčajne tie skoré odrody, rastú len do určitej výšky a plody tvoria len v jednej jedinej vrstve tesne okolo pôvodného zemiaka. Ak ich budete neustále zasypávať hlbinou, novú úrodu vám neprinesú, len ich zbytočne vyčerpáte. Pre náš survival trick s košom potrebujeme vyslovene indeterminantné odrody, teda neskoré zemiaky. Tieto odrody sú naprogramované tak, že dokážu rásť do veľkej výšky a tvoria hlúzy pozdĺž celej zasypanej stonky. Medzi takéto odrody patrí napríklad známa odroda Nikola, Agria alebo rôzne druhy ružových zemiakov. Vždy si pri kúpe sadby overte, o aký typ ide. Inak by ste mohli byť pri konečnej úrode veľmi sklamaní. Zalievanie v plastovej nádobe je úplne iná disciplína ako polievanie záhonu vonku. Ako sme si už povedali, voda je dar, ale v uzavretom priestore aj nebezpečenstvo. Kôš plný ľahkého substrátu dokáže preschnúť oveľa rýchlejšie, ako by ste čakali. Vietor, ktorý prúdi cez otvory v koši, odparuje vlhkosť obrovskou rýchlosťou. Vašou úlohou je udržať pôdu vlhkú, ale nie premočenú. Najlepší nástroj na kontrolu vlhkosti je váš vlastný prst. Zastrčte ho do hliny zhruba do hĺbky 5 cm. Ak je hlina suchá, je čas polievať. Keď polievate, robte to pomaly a rovnomerne po celom povrchu. Zastavte sa až v momente, keď uvidíte, že voda začína voľne vytekať cez spodné diery koša. To je znak, že voda prešla celým stĺpcom hliny a zvlhčila aj tie najspodnejšie korene. Nikdy nepolievajte zemiaky len povrchovo, malým množstvom vody. Vytvoríte tým plytký koreňový systém, ktorý pri prvom horúcom dni uschne. Slnečné svetlo je hnacím motorom celej tejto rastlinnej továrne. Listy zemiakov sú ako obrovské solárne panely. Zachytávajú energiu zo slnka a premieňajú ju na škrob, ktorým potom plnia hlúzy hlboko v koši. Zemiaky milujú slnko a vyžadujú ho veľa. Aby ste dosiahli naozaj bohatú úrodu, kôš musí byť na mieste, kde naň dopadá priame slnečné svetlo aspoň 6 až 8 hodín denne. A tu prichádza obrovská výhoda nášho survival triku. Keďže je celý váš záhon v jednom koši na bielizeň, je plne mobilný. Ak pestujete na balkóne, kde sa slnko počas dňa posúva, môžete kôž jednoducho chytiť za uši a posunúť ho za svetlom. Môžete ho chrániť pred extrémnymi letnými búrkami alebo ľadovcom tak, že ho na chvíľu schováte pod strechu. Táto flexibilita je v čase nepredvídateľného počasia absolútne neoceniteľná a na normálnom poli niečo také vôbec neexistuje. Výživa v takto obmedzenom priestore si vyžaduje vašu pozornosť. Rastliny rastúce v kvetináčoch a košoch sú odkázané výlučne na to, čo im poskytnete. Nemôžu poslať korene o meter ďalej, aby si našli ďalšie živiny. Zemiaky sú známe tým, že sú veľmi hladné rastliny. Odborníci im hovoria rastliny prvej trate. Hoci sme do našej zmesi primiešali kompost, po pár týždňoch intenzívneho rastu do výšky sa živiny vo vode postupne vyplavia. Preto je potrebné pristúpiť k pravidelnému hnojeniu. Najideálnejšie je použiť tekuté organické hnojivá, ktoré sa ľahko vstrebávajú. Skvelým príkladom je výluch z dážďovkového kompostu, tzv. Dážďovkový čaj, alebo zriedený výluch zo žihlavy. Tieto prírodné elixíry nielenže dodajú dusík a draslík, ktorý je pre tvorbu hlúz kritický, ale zároveň podporia užitočné pôdne baktérie. Hnojte približne raz za 2 týždne spolu so zálievkou. Ale pozor! Ako náhle rastlina začne kvitnúť, hnojenie dusíkom obmedzte, aby sa energia sústredila na plody a nie na tvorbu ďalších listov. Jedným z prekvapivých problémov pri pestovaní v nádobách je teplota samotnej hliny.
Predstavte si, že máte čierny alebo tmavomodrý kôš na bielizeň, na ktorý práží letné slnko. Plast sa dokáže extrémne rozpáliť a túto teplotu prenáša rovno do pôdy. Korene zemiakov a vznikajúce hľúzy obľúbujú chladnejšiu zem. Ak teplota pôdy presiahne určitú hranicu, rastlina sa dostane do stresu a úplne zastaví tvorbu zemiakov. Aby sme tomuto javu zabránili, môžeme použiť jednoduchý maskovací trik. Kôš môžete obaliť kusom svetlej vrecoviny alebo starou bielou látkou. Tým odrazíte priame slnečné lúče od plastu. Ďalšou možnosťou je umiestniť kôš tak, aby samotná nádoba bola v tieni zábradlia alebo iných rastlín, zatiaľ čo horná časť s listami zemiakov sa bude kúpať v slnku. Udržať korene v chlade je jedným z hlavných tajomstiev profesionálnych pestovateľov v nádobách. Poďme sa baviť o nepriateľoch, s ktorými sa určite stretnete. Tým najznámejším je samozrejme pásavka zemiaková. Tento malý, pásikavý chrobák dokáže zničiť celú úrodu v priebehu niekoľkých dní. Nakladie zo spodu na listy oranžové vajíčka, z ktorých sa vyliahnú mimoriadne žravé červené larvy. Na veľkom poli musíte často siahnuť po tvrdej chémii, ale tu opäť vyhráva náš košíkový systém. Keďže máte len jednu veľkú, koncentrovanú rastlinu, kontrola škodcov je neuveriteľne jednoduchá. Stačí vám každé ráno pri káve zbežne skontrolovať listy. Ak uvidíte chrobáka alebo larvu, jednoducho ich zozbierate rukou. Žiadna chémia, žiadne postreky. Ak by ste predsa len mali problém s iným hmyzom, ako sú napríklad vožky, skvele funguje jemný postrek z nimbového oleja. Pestovanie vysoko na balkóne má navyše výhodu, že mnohí bežní záhradní škodcovia, ako napríklad slizniaky, sa k vášmu košu ani nedostanú. Choroby zemiakov sú strašiakom každého záhradkára. Najväčšou hrozbou je pleseň zemiaková, ktorá sa šíri najmä vo vlhkom a dusnom prostredí. Na listoch sa začnú tvoriť tmavé flaky, ktoré sa rýchlo rozširujú a rastlina doslova zhnie pred očami. Prevencia je v tomto prípade jediná cesta. A tu sa vraciame k genialite nášho deravého koša na bielizeň. Tým, že nádoba zo všetkých strán dýcha, nevzniká v nej takmer žiadna vlhká mikroklíma, ktorú huby a plesne milujú. Kľúčové však je, ako polievate. Nikdy, ale naozaj nikdy, nepolievajte zemiaky z vrchu na listy. Voda musí ísť priamo ku koreňom na zeminu. Mokré listy sú totiž ako otvorená pozvánka pre spory plesní. Ak zistíte, že je veľmi husté daždivé obdobie, jednoducho presunte kôš pod striežku. Týmto spôsobom ochránite rastlinu lepšie, ako by to dokázal akýkoľvek drahý postrek z obchodu. Sledujte prírodu. Ukáže vám, kedy je čas. Po niekoľkých mesiacoch rastu sa na vrchole zelenej hmoty objavia kvety. Môžu byť biele, fialové alebo rúžové, záleží od odrody, ktorú ste zasadili. Kvitnutie je signál, ktorý vám rastlina posiela. Hovorí vám: mám dostatok sily a práve teraz dole v tme koša začínam tvoriť a nafúkovať samotné zemiaky. Po odkvitnutí sa začne diať niečo, čo začiatočníkov často vydesí. Krásna, mohutná zelená rastlina začne pomaly žltnúť, vednúť a vysychať. Mnohí si myslia, že urobili chybu. Prestanú polievať alebo začnú panikáriť. Ale toto je úplne prirodzený a očakávaný proces. Rastlina presúva všetku svoju zvyšnú životnú energiu z listov dole do hľúz. Nechajte ju dokončiť tento cyklus. Odstrihnite len tie listy, ktoré by boli napadnuté chorobou, inak nechajte prírodu robiť si svoju prácu. Keď celá nadzemná časť rastliny uschne a vyzerá ako mŕtva slama, prichádza kritický moment, ktorý rozhoduje o tom, ako dlho vám úroda vydrží. Odstrihnite suché stonky pár centimetrov nad zemou a urobte tú najťažšiu vec. Neurobte nič. Prestaňte kôš polievať a nechajte zemiaky odpočívať v hline ešte aspoň 10 až 14 dní. Toto je fáza vytvrdzovania. V suchej zemi sa šupka zemiakov posilní, stane sa pevnou a hrubou. Ak by ste vybrali zemiaky okamžite po uschnutí v ňate, ich šupka by bola jemná ako papier. Ľahko by sa zošupala v rukách a takéto zemiaky by vám v pivnici do mesiaca zhnili. Vytvrdzovaním v koši simulujete prirodzené jesenné obdobie sucha. Považujte tento čas za investíciu do toho, že vaše jedlo vydrží uskladnené celú dlhú zimu. Trpezlivosť tu prináša nielen ruže, ale hlavne zdravé jedlo. A je to tu. Deň zberu. Zabudnite na ťažké rýlovanie, prekopávanie stvrdnutej zeme a náhodné prerezanie tých najkrajších zemiakov motikou. Zber z koša na bielizeň je absolútna radosť a vyzerá ako kúzelnícky trik. Jednoducho si rozprestrite na zem starú celtu, veľký igelit alebo kartón.
Chyťte kôš oboma rukami a opatrne ho preklopte na bok. S ľahkaním potraste a sledujte, ako sa z neho vysype obrovský kopec kyprej hliny, z ktorého sa kotúľajú čisté, nepoškodené a krásne zemiaky. Je to ako hľadanie pokladu v pieskovisku. Do tohto procesu určite zapojte deti. Budú z toho úplne nadšené. Stačí sa len prehrabávať mäkkým substrátom a zbierať vašu zaslúženú odmenu. Z jedného dobre spravovaného koša môžete bez problémov získať 5 až 10 kg nádherných zemiakov. A to všetko bez jedinej kvapky potu pri vykopávaní. Úrodou to však nekončí. Správne skladovanie je rovnako dôležité ako samotné pestovanie. Zozbierané zemiaky nikdy neumývajte vodou. Zbytočná vlhkosť by okamžite naštartovala proces hniloby. Iba ich jemne očistite rukavicou od hrubých zvyškov suchej hliny. Nechajte ich pár hodín obschnúť na tmavom vetranom mieste. Potom ich uložte do vzdušných debničiek. Zemiaky musia byť skladované v úplnej tme a pri teplote okolo 4 až 6 stupňov Celzia. Ak ich necháte na svetle, veľmi rýchlo zozelenejú a vytvoria toxickú látku zvanú solanín, čím sa stanú nejedlými. A čo s tou úžasnou hlinou, ktorá nám zostala na celte? Určite ju nevyhadzujte. Je plná štruktúry z kokosového vlákna a perlitu. Vyberte z nej len staré korene. Budúci rok do nej stačí primiešať novú dávku kompostu a môžete ju použiť znova. Váš plastový kôž vyčistíte, odložte do pivnice a je pripravený na ďalšiu sezónu. Tento spôsob pestovania presahuje bežné záhradkárstvo. Z pohľadu survivalu a pripravenosti na krízové situácie je to doslova revolučná technika. V meste, kde nemáte prístup k pôde, sa každý balkón môže premeniť na produkčnú farmu. Zemiaky poskytujú komplexné sacharidy, ktoré telo potrebuje pre ťažkú prácu a prežitie. Sú nenáročné na vstupné náklady a tento košíkový systém je navyše veľmi diskrétny. Susedia ani okoloidúci nemusia vôbec vedieť, že vo vašich vysokých nádobách sa skrývajú zásoby jedla. V časoch, keď ceny potravín raketovo stúpajú alebo pri narušení dodávateľských reťazcov, vám vedomosť o tom, ako vytvoriť jedlo prakticky z ničoho, môže doslova zachrániť život. Je to pocit neuveriteľnej nezávislosti a slobody, keď viete, že dokážete nakrmiť seba a svoju rodinu vlastnými rukami, a to len pomocou deravého kusu plastu. Tuto máte, priatelia. Celá mágia odhalená v priamom prenose. To, čo začalo ako bláznivý nápad s deravým plastovým košom na špinavú bielizeň, končí pred vami ako skutočná hora čerstvých domácich zemiakov. Tento systém vertikálneho pestovania mení absolútne všetko, čo sme si doteraz mysleli o záhradkárčení. Obchádza potrebu vlastniť drahé pozemky, eliminuje ťažkú fyzickú prácu s motikou, obmedzuje výskyt škodcov a to najlepšie na záver, proces zberu je doslova len vysypaním vášho pokladu na plachtu. Ukázali sme si, že s trochou vedomostí, správnou zeminou a obyčajným košom môže byť sebestačný a potravinovo nezávislý skutočne každý, či už žije na dedine alebo na 10. poschodí v paneláku. Zemiaky sú kľúčom k lacným a výživným kalóriám a vy už teraz viete, ako ich získať z minimálneho priestoru. Ak vás tento survival trik inšpiroval a priniesol vám hodnotu, veľmi by som ocenil, keby ste klikli na tlačidlo odberu, aby vám neunikli ďalšie inovatívne návody na to, ako byť pripravený na všetko. Nezabudnite dať videu like, ak sa vám páčilo. A predtým, ako sa rozlúčime, mám na vás jednu dôležitú otázku. Aký najnetradičnejší predmet ste už doma využili na pestovanie nejakých rastlín? Bol to starý hrniec, prasknuté vedro alebo niečo úplne šialené? Napíšte mi vaše príbehy dole do komentárov, naozaj si ich všetky rád prečítam. Ďakujem vám veľmi pekne za váš čas a pozornosť a vidíme sa pri ďalšom videu.